Bolesti ramena z krčnej chrbtice. Volám sa Roland Habara a špecializujem sa na bolesti pohybového aparátu, vrátane tetany a migrén. Bolesti ramena, ktoré sú spôsobené krčnou chrbticou, je téma, ktorá ma nesmierne fascinuje a baví, pretože zase málo kto tomu správne rozumie. Poviem príklad. Príde človek, bolí ho rameno už niekoľko mesiacov, urobia sa všetky možné vyšetrenia od rentgénu cez magnetickú rezonanciu, nenájde sa nič zásadné, akorát možno impingement syndrom alebo teda nejaká porucha v oblasti subakromiálnej burzy. A keďže zase náš zdravotný systém tomuto problému nerozumie, lebo je komplexný, tak sa indikuje obstrek do ramena. Jediné, čo sa tým dosiahne, je to, že sa načas utlmia symptómy a človek vlastne s tým ramenom uboleným potom môže pokračovať vo väčšom rozsahu pohybu, čo ho viacej dráždi, čiže sa to viacej uťahuje a výsledkom je potom zamrznuté rameno. Ak nie je štrukturálne poškodenie ramena, to znamená, ak nie je najčastejšie to lézia na nadhrebeňovom svale, alebo na nejakej časti teda rotatorovej manžety, ku ktorej nadhrebeňový sval svojim úponom prispieva. Ak nie je poškodené rameno, tak najčastejšou príčinou bolesti ramena, ktoré nemajú štrukturálny základ, sú funkčné blokády krčnej chrbtice. Prečo? Pretože odtiaľ, hlavne teda zo spodu, vychádza tzv. Brachiálny plexus. Je to zhruba od C4 po TH1. Je to sústava nervov, brachy, ako ruka, čiže nervy, ktoré inervujú ruku. A samozrejme zase, nervová topológia je pomerne zložitá aj v tomto regióne, čiže je to také zjednodušenie anatomické. Nervy, ktoré vychádzajú z brachiálneho plexu, inervujú svaly, ktoré majú čo povedať do bolesti ramena. A pokiaľ je povedzme stiahnutý nádrebeňový sval kvôli tomu, že je blokovaný nerv niekde v C5, C6, pri tom spazme dochádza vlastne k obmedzeniu chodu ramena. Samozrejme, ostatné svaly na to reagujú, vlastne protiťahmi alebo snahou o kompenzáciu, začne vás bolieť rameno. Nevyrieši sa to obstrekom, ale zase vyrieši sa to tým, že sa pouvoľňuje krčná chrbtica. Nie všetky bolesti ramena majú základ krčnej chrbtici, ale zase tá prevalencia v praxi, hlavne tam, kde nie je rameno štrukturálne zmenené a poškodené, je veľmi vysoká. Čiže krásne sa dá robiť s ramenami, pokiaľ rozumieme tomu, ako ten problém vznikol. A je to povedzme teda naozaj spodná časť krčnej chrbtice alebo vrchná časť hrudnej chrbtice, pouvoľňujeme, a mobilizujeme, prvé rebro a podobne. A koľko razy okamžite dochádza k ústupu ťažkosti, teda aspoň k tomu, že sa rameno začne konečne hýbať a postupne priebehu týždňov až mesiacov ústupia bolesti. A toto všetko samozrejme záleží od toho, čo konkrétne sa deje, a zase nedá sa úplne zjednodušene povedať, že je to presne takto a takto. Ale dá sa s ramenami robiť, a hlavne s ramenami, keď už vidíme na MR-kách, že tam nie je žiadny zásadný nález. Čiže ten problém bude zakopaný niekde naozaj vo funkčných vzťahoch medzi svalmi, chrbticou a vice versa. Alebo teda priamo povedzme v krčnej chrbtici, ktorá je v tejto dobe namáhaná extrémnym ohybom a máte tam niekde plátničky proste opreté o spinálne nervy. Mozog to vyhodnocuje ako snahu reflexne tú oblasť chrániť, čiže stiahne vám svaly, aj tie bližšie, aj tie, ktoré sú trošku ďalej, ako reflexný následok, a výsledkom je obmedzenie pohybu ramena. Takže ak vás bolí rameno, alebo máte nejaké problémy s ramenom alebo s pohybom ruky v ramene, a dokázateľne tam nie sú štrukturálne zmeny, hlavne teda lézie na nejakej časti rotatorovej manžety, tak s najväčšou pravdepodobnosťou zažívate to, čo moji klienti, ktorí sem prídu, čiže máte nejaký problém s krčnou chrbticou a s týmto sa dá krásne pracovať.